Nazdar banda, moje meno je Majo Krátky a vítam vás pri sledovaní ďalšieho dielu noviniek mladých kapiel na Slovensku. Poďme na to. Takže máme pred sviatkami, ako ste si mohli všimnúť, preto som nahodil takýto brutálny temný dress code. A nebudem tu obkecávať nejaký ten klasický úvod. Skrátke, všetky odkazy na všetky kapely alebo na nás, na naše štúdio nájdeš dole v popise. No a poďme hneď na to, na novinku číslo 1. No a táto novinka patrí kapele Five Bridges. Poďme na to. Je to len pár dní, čo táto kapela z Malaciek vydala svoj tento rok už tretí single s názvom Nečakaj. Táto partička z Malaciek sa vrátila k svojmu drávému punk rocku s referénom, ktorý má naozaj silné posolstvo. Tematika tejto piesne podľa slov samotných chalanov je taká už slovenská obohratá klasika a podľa ich slov je to klasická rozchodovka. No a práve keďže je to rozchodovka, tak sa v nej spieva o konci vzťahu. Nie je to ale takéto klasické, už obospievané klišé, kde budeme všetci roniť slzy a plakať nad tým, čo už sa nedá vrátiť a plakať na rozbiatým mliekom. Ale je to skôr taká oslava končiaceho sa pekla, v ktorom sa určite veľa chlapov nájde. Produkciu tohto singlu sme celkovo mali na starosti my u nás tu na Volume Production, kde vlastne pieseň vznikala od samotného nahrávania až po finálny mix a mastering. No a video sa nahrávalo klasicky, ako sme u chalanov zvyknutí v Malackách. Mne osobne sa na tom klipe páči hlavne ten vizuál a celková tá myšlienka, kde spevák Nano vlastne sedí doma na gauči v obývačke, prepína kanály diaľkovým, kde sa vlastne zrovna vtedy menia jednotlivé sekvencie a teda celkový vizuál toho klipu, takže tá myšlienka je fakt za mňa super. Gratulujem. Tento single s názvom Nečakaj mal na YouTube premiéru 22. novembra a na všetky streamovacie platformy dorazil pred pár dňami, a to konkrétne 2.12. Takže ak si ešte nepočul novinku od Five Bridges s názvom Nečakaj, určite utekaj na YouTube, na Spotify alebo kamkoľvek, vypočuj a pozri. No a my poďme na novinku číslo 2, ale predtým si toto musím dať fakt dole, lebo ma svrbí hlava jak svinia. Novinka číslo 2 a tá patrí spevačke Jane Krištof Lehockej, ktorá prináša nový single s názvom Nie na okamih. Táto skladba je hudobne trošku iná, než ako boli zvyknutí fanúšikovia v jej predošlej tvorbe. Tie tradičné nástroje boli doplnené o sekciu elektroniky a celkovo skladbu vedú do takého skôr tanečného štýlu, ale stále si táto pieseň zachováva aj tie predošlé prvky tvorby, kde je silný referén, silná melódia a emócie. Janka nám rovnako prezradila, že táto pieseň bola napísaná už nejaké obdobie dozadu a prešla si pri svojom vzniku rôznymi zmenami a verziami. Hlavnú zásluhu na tom finálnom zvuku a na tej finálnej verzii má nový digitálny člen kapely, ktorého všetci familiárne volajú Roland, pretože sa jedná o, podľa ich slov, výborný digitálny sampler od rovnomennej značky. Takže Roland, poď k nám a povedz nám o tejto piesni niečo viac. Pieseň Nie na okamih sa môže na prvý pohľad javiť ako vzťahová pieseň, klasická skladba o potrebe milovať a byť milovaný. No zmeniť náš svet a životné smerovanie nemusí vždy len človek, partner alebo partnerka, ale aj životná situácia, náhoda či rozhodnutie. Skoncovať so stereotypom, ktorý nás ubíja a krádne nám energiu a vymeniť ho za niečo, po čom sme celý život túžili. No nenašli sme v sebe odvahu začať odznova a vydať sa tentokrát úplne inou cestou. Roland, ďakujeme veľmi pekne za tvoje slova a za to, že si bol našim prvým hosťom v našej relácii. Už odišiel, ale vraj je tu AI už dlho medzi nami a Terminátor bol iba dokumentárny film z budúcnosti. No ale poďme teraz naspäť vážne. Pieseň Nie na okamih sa môže javiť ako klasická, taká rozchodová alebo zaľúbená pieseň, ale vyberá sa práve myšlienkou tou, že mali by sme všetci v živote robiť to, čo nás robí šťastnými a to, čo nás baví a naplňa, aj keď niekedy tá cesta je náročnejšia, ale výsledok naopak vždycky stojí za to. Skrátke, nemali by sme v živote robiť to, čo robiť nechceme, pretože nás to potom ubíja a celkovo náš život aj tak potom vyzerá. O mix a mastering tejto skladby sa postaralo JKL Studio v spolupráci s Adrianom Rajnohom. No a video si zobral pod palec Peter Dechet, takže ak ste ešte nevideli nový single Jany Krištof Lehockej, utekajte na jej YouTube a pozrite si ho, stojí to za to. No a my poďme na novinku číslo 3. Táto trojka nie je ani tak skôr ako novinka, ale ako ponuka, pretože skladateľ a textár Anton Vicena hľadá možno práve teba a tvoju kapelu. Anton nás oslovil s takou ponukou, či by sme nevedeli pomôcť s hľadaním kapely, pre ktorú by písal hudbu a texty. Anton sa písaniu hudby a textov venuje už nejaký ten piatok a vydal už zo pár singlov alebo zo pár piesní s rôznymi interpretmi alebo kapelami.
No a Anton nás poprosil, či by sme touto cestou nevedeli o ňom spraviť takú malú osvetu, že hľadá stále nové kapely, že hľadá interpretov, pre ktoré by mohol písať hudbu alebo texty. Niektoré jeho piesne sme mu tu už nahrávali vo Volume Production alebo mixovali a odkazy vám dáme dole do popisu. Žánrovo sa jedná o pop, miestami pop folk, no a posledná pieseň, ktorú sme mu práve my tu nahrávali, bola inšpirovaná kapelou Rolling Stones, takže je to naozaj pestré. Takže ak hľadáte niekoho, kto by vám písal novú hudbu alebo písal texty už k existujúcej hudbe, mail na Antona vám dávame do popisu, rád si s vami pokecá alebo zavolá a povie vám bližšie informácie, takže utekajte si to vypočuť, utekajte si to pozrieť, po prípade držím palce v novej spolupráci. No a my poďme na novinku číslo 4. Novinka číslo 4 patrí považsko-bystrickej kapele Danny Moment, ktorá 24. novembra vypustila do online priestoru novú pieseň s názvom Vianočný špeciál. Táto vianočná pieseň je naozaj špeciál, pretože na nej spolupracovali s Bazom z kapely Polemic. No a okrem spomínaného Bazu a kapely Danny Moment, tam nájdete aj detský spevácky zbor. Presne tak, pretože niektoré pasáže tejto piesne spievajú deti z folklórneho súboru Mladosť Považskej Bystrice, čo podtrhuje tú vianočnú atmosféru. Kapela túto pieseň nahrávala v žilinskom štúdiu Melody, v ktorej natočila aj videoklip, pretože to štúdio si krásne vianočne vyzdobili a tak teda keď už máme krásne štúdio, tak prečo tam nespraviť klip. No a celkový vizuál videa mal pod palcom Erik Bala. Takže ak ste ešte nevideli spoluprácu Bazu s kapelou Danny Moment na piesni Vianočný špeciál, utekajte si to pozrieť, nájdete to na YouTube. No a poďme teraz na novinku číslo 5. 17. októbra kapela Papa Akimbo vydáva klip k ich 4. singlu s názvom Strach šťastných bláznov. Táto skladba nie je len takým nostalgickým návratom ku koreňom jednotlivých členov kapely, ale aj takou oslavou ľudí, ktorí sa vymýkajú takým bežným životným normám a svoju slobodu hľadajú práve vo svojom vnútri. Ten nostalgický návrat ku koreňom jednotlivých členov podtrhuje fakt, že táto pieseň vznikla ešte v období, keď sa táto partička stretla prvýkrát na sídlisku so Španielkami, kde vlastne táto pieseň začala vznikať. Skladbu pôvodne začal písať ich dávny priateľ a taký mentor kapely Gusto Trautenberg, ktorý bol vlastne vtedy aj spevákom pôvodnej kapely. Nahrávanie singlu prebiehalo v Loft Studio, celkový aranž a mixing mal na starosti Jaro Žiga mladší, no a mastering si zobral na plecia zase Jan Zborovian z Audiovizarz.sk. Čo je ale naozaj veľká škoda, tak kapela vďaka tomu, že ich spevák Tibor Černák neustále sa pohybuje niekde v zahraničí, tak sa im nedarí a nie je umožnené zatiaľ aktívne koncertovať, ale vynahrádzajú to tým, že neustále pracujú na nových veciach a pripravujú aj nový album. Spomínaný album by mal výjsť v priebehu budúceho roka. Skladbu doplňa vizuálne zaujímavý klip s takou nočnou témou, ktorý vznikol zo série projektu Social Night Out od talentovaného Omriho Ohana. Takže chalani, aj vám prajeme mnoho úspechov s novými piesňami, držíme palce, nech vám nahrávanie nového albumu ide čo najlepšie. No a vy, ak ste ešte nepočuli niečo od kapely Papa Akimbo, utekajte na ich YouTube, tam si to môžete vypočuť. Dobre priatelia, tak ja vám ďakujem, že ste sa spolu so mnou pozerali na novinky mladých kapiel na Slovensku, ktoré aktuálne boli vydané v poslednom období. Rovnako opakujem, ako v každom videu, ak aj vy plánujete vydať niečo nové, alebo ste vydali niečo nové so svojou kapelou, alebo poznáte niekoho, kto sa venuje hudbe a vydal niečo nové alebo plánuje vydať, dajte nám o tom vedieť na mail, ktorý nájdete dole v popise a my o tom spravíme takúto krátku flešku. Rovnako, ak by ste chceli prísť nahrávať, spraviť mix, master, otextovať, napísať alebo čokoľvek, príďte k nám do Volume Production, máme dvere pre vás otvorené. Na záver ešte jedna taká krátka informácia. Aktuálne pracujeme na tom, aby sme vám priniesli úplne nový vizuál, aby sme vám priniesli úplne nový taký formát takýchto videí, takže dajte nám chvíľočku času a o všetkom vás budeme vopred informovať. Ja vám ďakujem ešte raz, že ste sa pozerali, prajem vám krásne sviatky, bacha na koláče, bacha na kosti v rybe, bacha na všetko, bacha na pálené, hlavne si to užite v zdraví a v šťastí. Držte sa, ešte raz krásne sviatky a vidíme sa opäť o pár týždňov. Čaute!